Takže čau, ja som Vlado a dneska ideme hrať Free Fire. Zase áno. Viem, že chcete Minecraft, ale ešte zatiaľ nie. Musíme ešte mať 6 lajkov a až tak, lebo bez toho nie. Najprv 6 líke a až tak viete čo. No a tak a teraz tu je ešte jeden. Dali sme ho. OK. Máme ho. Kde je druhý? Kde je druhý? A ty jak streamuješ? Normálne. Ale ty to jak robíš? Normálne. Hej, môj bratranec neviem, jak streamovať. Napíšte do komentárov chudák bratranec. Hej. Tam musel, no áno, jak som hovoril, chcel som dopovedať, že tam musel byť a už tu jeden je. Ty si hlupák, ja som Tom. Ty si hlupák. Ty si hlupák? Nie si Ty hlupák. si hlupák. Poď ticho. Ja som ešte len začiatočník a už lepšie hrajem jak môj bratranec. Jak? Nechápem. Čo? Fortnite? Hej. Nie. To nie. Nie. Určite nehrať. Hrajem lepšie jak ty. Hej. Letko, napaď ťa, Lester. Určite. Lepšia. Mundarkere. No. I teba furt len dávam dole. Nie ty mňa. Dobre, vyhrali sme, yes. A teraz si ideme stiahnuť. Dáme inštalovať, jasne, že áno. Toto sa nám nainštaluje a keď budem mať nainštalované, tak spravím ešte jedno video a čus more. Daj like, keď sa ti toto video páčilo a čaves.